Inak ten telefón možno nevyzerá, ale on aj funguje. No a vedľa máme takú interaktívnu tabuľu. Taký starší meotár. Mm. Meotár? Mm. Ako evidujete dochádzku? Naraz. Na nástenke. Tam máme... Nástenke. Nástenku, máme tu taký riadok a tam to zapisujeme. A máme v tom úžasný poriadok. Mm. A vy na to nemáte software? Software? Na čo? Na tých pár zamestnancov? Nie, to by boli vyhodené peniaze. My tu máme také vidiecké podmienky. Hej, no. Tá stolička, pozor, no, pozor. To je veľmi, tam na to treba vedieť sedieť. Nesedí sa v tom bohu viaku, ale spí sa v tom perfektne. Doplňa vidiecký charakter nášho oddelenia. Áno. Fíha, no ale chlapci, toľko prachu. To je tiež také vidiecké, áno? Alebo ste nemali často tu upratať, popri tom, ako ste vyspávali v kresle? Nie, to... Nie. Viete, čo je dobré na prach? Čo? My to doma používame, fikus. Víš, koľko to zachytí prachu, to je neuveriteľné. To by sme mohli sa jeden fikus dať a to by ste videli, čo to urobí. No. Ďakujem, netreba. A kde sa zapína ten počítač? Ten zapíname iba v najnutnejších prípadoch, pretože ten kábel tu iskrí tu, aby sme nezhoreli. A aj tak už iba zvládne maily a možno nejaký solité. Nerob si srandu. Nehráme tu solité. Nie. Zapnite to. Dobre, tak... Dobre, ja idem po kápelička. Tu je rozvoď. Môžem? Ešte nesúkam, počkaj. Už som tu.